som nesmierne rád. Je to doslova pohľadenie na srdci, keď vás tu môžem toľkých vidieť na tomto námestí. Vidíte, že slovenský národ otvára oči, že slovenský národ si zaslúži a chce žiť lepšie a že slovenský národ si nechce nechať vziať svoju slobodu tým narušeným bláznom, ktorý nejakým zázračným omylom zastáva tam ten úrad. Všetci, ako tu stojíte, muži, ženy, mladí, starší, všetci dokazujete odvahu slovenského národa a všetci dokazujete, že to ešte stále má nádej, že ten náš politický zápas, ktorý zvádzame za lepší život všetkých slušných ľudí na Slovensku, môžeme doviesť do víťazného konca, že sa nám môže podariť vybudovať národnú, kresťanskú a sociálnu vládu, vládu, ktorá bude v prvom rade myslieť na ľudí, vládu, ktorá bude hájiť ústavu Slovenskej republiky. Vládu, ktorá nedovolí žiadnym samozvaným, extrémne nezdravým, nazvime to takto, odborníkom, ako je ten pán Mikas, aby zotročovala ľudí na Slovensku, aby nikým nevolení úradníci brali ľuďom slobody, aby ich nutili nosiť náhubky, keď všetci dobre vidíme od toho marca, keď tu počítame všetky tie údajné obete, všetkých tých tzv. Nakazených, že tu nie ide o nič iné, len o obyčajnú, menej nebezpečnú chrípku, ako je tá chrípka, ktorou sa tu potýkame celé životy. Ale to ich nezaujímalo. Kože 800 ľudí. Kože 800 ľudí ročne tu zomrie na chrípku, to ich netrápi. Kože 10 tisíce ľudí tu zomiera na onkologické opatrenia, na onkologické ochorenia, pretože nemocnice nemajú dostatočné vybavenie, dostatok personálu a pretože ich vedú rôzni babráci, to ich netrápi. Kože ľudia zomierajú na choroby obehovej sústavy, tiež ich to netrápi. Ale nemajú hanbu, tam ten psychopat, ten blázon, aby oddialil ľuďom. Nemá ten psychopat spolu s tým sektárom, narušeným krajčím, hanbu ľuďom povedať, nebudeme ťa operovať, budeme ťa operovať o pol roka neskôr. A čože možno medzi tým zomrieš? Nám to nevadí. Hlavne, že príde nejaký 5 nakazených na COVID, ktorým nič nie je. Oddialíme tvoje vyšetrenie, ktoré ti môže zachrániť život, keď ti včas diagnostikujeme nádor. Nie, nebudeme sa starať o tvoje zdravie, pretože ty nemáš COVID. A keď po všetkých tých mesiacoch všetky národy v Európe otvárajú oči, v Holandsku, v severských štátoch, už prestávajú s tými blázincami, s rúškami, s nezmyslami, v Českej republike zrušili to nariadenie, nebudú tam povinné rúška. Naši bratia Česi ukázali, že sa zjednotili proti tomuto nesmyselnému nariadeniu, tak ten extrémne obezný a narušený Mikas sa postaví pred národ a povie, že tu budú nosiť rúška aj malé deti v školách. Táto bábka v rukách Matoviča sa postaví a povie, že on ruší všetky výnimky, že ľudia s ťažkou astmou, že ľudia s ťažkými kožnými ochoreniami, že ľudia, ktorým môžu tieto rúška spôsobiť problémy a privodiť zhoršenie ich zdravotného stavu, že aj títo budú nosiť? Čo je toto za vláda? Čo je to za vláda? Za vláda, ktorá vám verejne povie, že vás donúti robiť niečo, čo môže zhoršiť váš zdravotný stav. Veď toto je obyčajný fašizmus. Fašizmus! Fašizmus! Priateľa, každý deň je mi z tých ľudí viac a viac zlé. Každý deň vidím, ako národ stráca svoju slobodu. Sociálne siete sú teraz plné obrázkov, fotiek, policajtov, ako chodia po nákupných strediskách, po reštauráciách, po športoviskách a dávajú ľuďom pokuty za to, že majú dokonca ten náhubok pod nosom, že nedýchajú cez tú hnusnú handru. Za toto.
A najsmutnejšie na tom je, že vidím vlastných príslušníkov vlastného národa, ako im tam píšu do komentárov. Príďte aj ku mne do práce, tu nenosia rúška. Príďte do tohto nákupného strediska, tam som videl predavačku. Udávajú sa tu ľudia navzájom. Navzájom sa na Slovensku. Udávajú ľudia kvôli rúškam. Do takého stavu dohnali tento národ tí blázni, ktorí dnes zastávajú vedúce pozície. Tí, ktorí pred voľbami, pamätáte si Matoviča, sľubovali, že zatočia s Pentou, že Haščák uvidí spravodlivosť, ten zločinec, ten, ktorý vlastní všetky tie liberálne médiá, tú žumbu, ako je Smečko, ktoré neustále hania slovenský národ, ktoré obhajujú pedofilov a iných zvrátencov, tak tento Haščák... Tento Haščák a táto Penta sa smeje, pretože Igor Matovič, ten falošný farizej, dosadzuje jedného pentáckého supermanažéra za druhým do vedúcich pozícií štátnej správy. Štátne podniky obsadzuje pentákmi, MH Management, Všeobecná zdravotná poisťovňa, Penta získava absolútnu kontrolu nad štátom. Kde sú tie Igorové videá z Cypru? Kde sú tie skránkové firmy? Všetkým oklamal, všetkým napril do tváre a urobil presný opak toho, čo reálne ľuďom sľuboval. Priatelia, to, že táto vláda kradne, to vieme všetci. Vidíte toho právnika, ktorý má zmluvy so všetkými štátnymi firmami, toho Miškoviča, či jak sa volá, ešte ten podržtaška Heger to bude obhajovať, že to je nejaká dobrá vec, že to je v prospech štátu, že je v prospech, ak vás okráda Oľano, pretože keď vás okrádal Smer, to bolo zlé, ale keď vás okráda Matovič, to už je dobré, lebo on vás okráda vo váš vlastný prospech. Ale to, čo mi je ľúto najviac, čo mi trá srdce, je, že tento odporný farizej, tento Matovič, s tým posledným križiakom, či ako si on hovoril, ten Kajňák, minister sociálnych vecí, okradli naše mami a našich otcov. Okradli zo 13 dôchodok. Tieto kreatúry, ktoré sľubovali ľuďom, že nebudú rušiť sociálne istoty, tak tieto im zobrali 13 dôchodok a dali nejaký vianočný príspevok, okradli každého dôchodcu minimálne o 160 eur. Ľudí, ktorí celý život poctivo pracovali a za ten istý čas idú vykupovať pozemky pod nelegálnymi osadami za ich dane. Starajú sa o asociálov, starajú sa o zlodejov, starajú sa o politických kamarátov, vytvorili celé nové ministerstvo pre najneschopnejšiu a najhlúpejšiu političku Veroniku Remišovú. Ale našim mamám a otcom, ktorí celý život pracovali a budovali tento štát a ja mám voči ním nesmiernú úctu, tak tým povedia, na vás peniaze nie sú. Ale 300 miliónov na banky bolo. Hamba! 300 miliónov na to, aby si nenažraní západní bankári mohli kúpiť nové jachty v Monaku. Na to peniaze boli. Ministerstvo pre Veroničku, na to peniaze boli. Na pozemky v osadách, na to peniaze sú. Na neustále zvýhodňovanie asociálov tiež sú peniaze. Ale na naše mami a na našich otcov peniaze nie sú. Priatelia, je mi z tejto vlády zle. Toto tu je symbol nášho zotročenia. Toto je symbol straty našej slobody. Toto je to, čo ukazuje, ako veľmi nás táto vláda chce zotročiť. A čo si na to myslím? Toto nič! Toto si myslím o tej vláde. Ďakujem veľmi pekne.